Vitaj, dnes sa pozrieme, ako si spraviť zadarmo Counter-Strike 2 server. Pôjdeme na túto stránku, odkaz je taktiež v popise. No najprv si tu budeme musieť založiť účet. Na registráciu vám postačí len platný e-mail. Teraz nám už len stačí dať get free server. No najprv musíme ešte pred tým, ako dostaneme server, overiť svoju e-mailovú adresu, ktorú sme zadali pri registrácii. Keď sme si už overili adresu, vrátime sa na stránku a dáme get free server. Príjmeme súbory cookies a treba tiež podotknúť na to, že nemôžete mať spustený adblock, ináč vám nepôjde spraviť server. Vyberieme si lokáciu serveru. Teraz si zvolíme názov serveru. Vyberieme si počet slotov serveru, takže počet hráčov, koľko sa smie pripojiť, maximálne je 14 slotov. Nastavíme si heslá a tiež si vyberieme mapu. Dáme spustiť server. Hotovo, náš server je spustený a môžeme pozvať ostatných. To je všetko pre toto video, ako si spraviť zadarmo server. Budem rád, keď zanecháte odber, like a tiež za zdieľanie videa. Ak máte otázky, pýtajte sa v komentároch pod videom.